Studienke pokračoval po včerajšej cyklistike dnešným takmer 10-kilometrovým behom a opäť v rekordnej účasti. Trať zdolalo 240 atletov. Slovenský reprezentant v horskej cyklistike Michal Lamy zopakoval prvú priečku aj dnes. Zvíťazil časom 32,5 minúty. Páči sa mi to, že takto vlastne v zime sa dá zapretekať aj na bicykli, aj beh je vlastne celkom dobré aj po konkurenčnej stránke, aj trať je celkom dobrá, takže chodím tu rád a asi tu aj prídem na budúce. Medzi ženami bola za 38 minút najrýchlejšia Diana Tešovičová. Hore sa mi bežalo dobre, ale pri rotunde trošku som dostala krízu, ale ku koncu som sa zase rozbehla, ale už tu na konci som mala celku dosť. Lamy pochopiteľne vyhral kombináciu, u žien dominovala triatlonistka pôsobiaca v USA Zuzana Trnovcová. Som veľmi rada, no. Nečakala som prvé miesto. Som si myslela, že prvú trojku dám už po včerajšku, ale tak hej, super. Môžete sa